V sobotu 20. februára patrili priestory obradnej siene Mestského úradu v Holíči slávnostnej udalosti. Polstoročie spoločného života si tu pripomenuli manželia Mária a Eduard Ortových. Výročie zlatej svadby jubilujúci manželia oslávili v prítomnosti svojich najbližších. K významnej udalosti v ich živote prišiel oslávencom vzdať úctu a vyjadriť uznanie v mene mesta primátor Zdenko Čambal. Uvedomujem si, že stojím pred ľuďmi, ktorí svojím životom dokázali, že naozaj existujú rodinné a duchovné hodnoty, ktoré pretrvali na veky. Všetci by sme sa mohli od vás učiť. Nielen o láske a vytrvalosti, ale najmä o súdržnosti a spolupatričnosti, o vzájomnej úcte a snahe pochopiť druhého, o schopnosti vytrvať a prekonať zdánlivo neriešiteľné otázky. Spoločné áno si manželia Ortovci povedali 12. februára 1966. Ich životné cesty osud poprvýkrát spojil 6 rokov predtým pri jednej nevšednej udalosti. V Bratislave bolo také významný deň, 9. maj, prehliadka ozbrojených síl Československej armády. Tak tam prišla takisto sa pozrieť na túto prehliadku, tak tam sme sa zoznámili. Dôstojnú atmosféru slávnostného podujatia umocnili verše, básne, spev i hrejivé melódie. V myšlienkach oslávencov pri nich možno preleteli spomienky na roky spoločne prežité, na pamätný deň, keď si pred polstoročím slúbili, že jeden druhému budú oporou, znášať spolu dobré i zlé. Ja si myslím, že sme sa tak navzájom trošku tolerovali teda a podržali sme si tak v tých ťažkých aj dobrých chvíľach. Ja si myslím, že takto sme vydržali tých 50 rokov teda spoločného života. No určite, na úcte. Na vážnosti. Po zápise do pamätnej knihy mesta primátor odovzdal oslávencom kyticu kvetov a osobné blahopriania. Zdravie a radosť, ktoré pri slávnostnom prípitku zaželal, manželom Ortovým život zatiaľ doprial. Umožnil im tešiť sa aj z prítomnosti najbližších, troch synov a jednej céry, ako aj piatich vnúčat. Spoločne si prajú azda už iba to najcennejšie. No hlavne zdraví. A tú lásku ešte. Takisto sa prikláňa k manželke, teda to zdravie teda v prvom rade. Teda, a v tým myslím, že príde všetko. No. Aj tá láska, teda aj porozumenie, teda aj výdrž, ak sa hovorí. A k týmto prianiam sa pripája aj naša televízia. Manželom Ortovým želáme, aby ich láska kvitla aj v ďalších rokoch a ich spolužitie sprevádzalo porozumenie, zdravie, šťastie a spokojnosť.